Tak dlho sme sa už nevideli, inak ľudia. Viete, čo robí táto vec, ktorú som to prvé nastavoval 500 miliónov rokov, už to tu mám v izbe asi rok a pol, ale teraz som to po dlhom čase nenastavoval, ale čo to robí? Chce to vedieť? Pozerajte, pásik tuto by mu byť nemusel, akože, ale dobre. Budeme mať v tomto videu také trošku divné odrazy v okuliároch, ako teraz. Ale vraj vám to nevadí, takže pohoda. Zase mám iný obal na mobil, každé video, neviem koľko mám tých obalov, ale tak stredá mi každé video, takže asi dostatočný počet. Can you beat my fetish ani za hovno? No inak, čo som chcel spraviť, ľudia? Pozadí vidíte, ak som teraz veľký na tom videu, že veľký CB pepík. Pozerajte sa, ak to nepovede, tak som idiot. A ak to pôjde, ja to aktuálne nevidím, ale vy to vidíte. Ja som v hre. Pravdepodobne teda, ak nie, tak som idiot. Ale koľko mi chýba do posledného bodra? 50 gemov. Ha! To čo ja som práve spravil. No dobre ľudia, akože mali by ste byť zvyknutí na takéto veci odo mňa. Takéto unáhlené závery. Inak taký youtuberík, ktorý točil voľakedy asi pred 2 rokmi Clashko, volá sa že Ogi, OGY. Tak začal teraz točiť znova Clashko. To je šéf, má to tam veľmi pekne spracované. Má okolo niekoľko tisícov subs viacej, takže ho to asi nemusím propagovať. Čo sa zmenilo v mojej dedinke? Táto jazd mi tu narastla, čo to je? A nie, to si myslím, to je vždycky v strede dediny. Pozerajte sa, čo sa u mňa zmenilo. Tesly, všetky 4 na 4. Jak som dal, neviem. Ďalšia vec, čo sa zmenilo? Aha. Toto bolo na 3. Už to ide na 5. Toto na 5. Tam na 6. A toto ide na 6. Čo si jak, povedz. Zalostri na mňa, tak díky bracho. Toto ešte 3 dní na 4 a potom hneď plesk na 5, tento jeden už za chvíľku na 5. 11 hodín. Laborka, som nič nedokončil, neviem čo som vlastne minul dokončoval, asi goblinov. Tých som si dal na tú 5. A teraz dávam Rage na max. Akože som trochu zaostalý, pretože Rage na max sa dá už na TH6, ale na to budem prckať, toto už som dal asi v minulom videu. Vrejňam takto chyba s tým obrazom, pretože potom to je rozostrané. A nie, budeme hýbať, ak budeme chcieť, uvidíme. Ja som zvyknutý s tým hýbať, jak idiotko. Dobre, tuto máme Archer taverky. A jedna nám tu chýba, prečo asi? Pretože je na max. Ani to nebolo vidieť, kvôli tomu odrazu vie. Ja teraz vlastne aj nemusím približovať furt obraz a hru. Obraz hru. Aha, kolektory. Kolektory miny, všetky na max. Ľudia, musíte vedieť, toto je... Idem jak raketa. Non-stop. Ďalšia vec, Kvína 16. Teraz ešte veľká vec a potom tá najväčšia. Veľká vec, vidíte tie steny? Ukážem vám účet môjho bráška. Môj bráško má steny na devine a má TH11. What this shit? No, moje steny na devine, TH9. Ja mám TH9, tu hore, TH9. Voli na devine. Tieto voli dám zajtra, alebo dneska, za 2 dní. A potom ideme dávať voli na desinu. No ja teraz mám trošku dilemku, či mám kúpiť miliardu wallringov. To asi nie. Ja som videl toho Ogiho a on dal za 3 týždne úplne všetky voli na desinu, nechápem ako Ogi, ty si závislí, jak ja, akože toto je trošku divná vec. A to ten mobil robí ten odraz, zasratý, hajzel. Asi kúpim potom tieto boosty na Kvínu. Bude veľký, veľmi veľký špeciál pre TH desinou. A vlastne ono bude ešte 2 videá pre TH desinou. Ja natočím asi ešte 4 videá z Clashka a potom dám TH desinu. Miloš, ty si idiot. Miloš je malá buzna. Má Livol náš klán. Hajzel malý. Na tieto ide nemal rád. Toto som vám chcel ukázať, ľudia. Toto je úžasná vec, Warlock. Nepozerajte sa. Nepozerajte sa! No, to sa nedá pozrieť. To si robíte hovna. To sa nedá pozrieť. Tak vám to ukážem takto. Dal som skoro každý útok na 3. Mal som asi 1 alebo 2, ktoré boli na 2 hviezdy. Skončili sme 2. My sme vyhrali všetky okrem prvého. Áno. Dostali sme... za typka, čo máme akých nových ľudí v kláne? Týchto typkov vôbec nepoznám, ale zaujímavý je v tom, že bude skôr na moc ako ja, hajzo. To je Tesly na 7, ja sa to tak nechce, na to pozerám, na to ma je odrádza, keď vidím tie Tesly na 7 a tie moje Tesly na 4, zasraté, trápne Tesly na 4. Dajme dneska niečo vylepšovať. Kinga by som vlastne, ale neviem toto, fakt neviem, to mám veľkú dilemu, či mám dať najprv Kvínu na 30 a potom Kinga na 30, alebo mám ich naraz. Každý to robí inak. Ten typek, jak sa volá, Klaus Gaming, to robí tak, že dá najprv Kvínu, potom Kinga. Tak som to videl u Valu, že najprv Kvínu, potom Kinga. A Ogi to robí tak, že dá najprv. On to ide tak naraz, on to proste strieda, on na jeden level, tam, druhý tam. Myškin to podľa mňa tiež tak robil, že dával tam. No ja teraz neviem, jak to spravím. Inak pozrite, čo všetko mám na max. Chápete?
to je v hovnách. Už len toto. Na tie bomby sa teším, lebo to bude taký upgrade, že bombička na 4 hodinky, to bude sexy. To je voľný bulldozer, to bude lieta, ty vole. Ľudia, držím slovo, počkajte, dýcha zase, kokos. Držím slovo, uvidím, ak to držím, lebo fakt sa na sebe neverím, že by som vydržal na TH9, až pokiaľ budem mať úplne všetko na max. Máme sa? Asi nie je dobre, takže ešte raz to poviem. Úplne všetko na max! Tak, jak hajsli, poslite sami, rastujem tu dva stromy. Rastujem tu dva stromy, jeden X-mastre, druhý X-mastre. Ja viem, sa to číte kľud. Ale hajsli mi vyrastli takto, že mi zasahujú do mojej pôdne, že asi idú do ryti. Nie, to bol tip. Dobre, kľud. Ale ak mi vyrastie ešte jeden, takže bude takto mimo, jak táto výčet, tak si ho tam nechám. Ak nie, tak idú do ryti obidva. Táto vec pekne narastla, ale to vie, ak narast. No aj spiky kaktus, ten mi narastol dobre. Že by som dal toho Kinga. Čo mám pre vás prichystané? Guis. Pozrieme si to v Army Campoch, tam je to krajšie viditeľné. Valkyrie. Pepiku, ty utočíš s Valkyriami na štvorke? Áno, utočíš s Valkyriami na štvorke, bracho. Lebo sú Valkyrie v zlave, pozrime sa. Valkyria z lavička. Inak akože bez Kvinky. Kvinka mi tam dosť chýba, Kvinka je taká tá nevyhnutná časť rodiny. Kvinka je taká tá veľmi nevyhnutná časť rodiny, ktorá mi tam chýba k tomu Kingovi. King je teraz taký sám, chudák, nebojuje, ani sa nesnaží, aha. Dobre, vieme, ako máme utočiť, že držím hubu a dám niečo. Fúha, toto bude hardcore, ako hardcore, toto bude veľký hardcore. Fúha, bez Kviny. Najprv Barbosho, za to takto Wizardov. Otvoríme stenu. Kinga. Dík, že ste otvorili stenu, vy neschopáci. Teraz takto heal, pretože tam budú bomby lietať, hovna. King abilita. Freeze potom hentam. Idú sem, prosím vás, dúfam, že idú. Ale áno. Moje cicúlky. Teraz sem aj rovno freeze. To kokos. Ja ich milujem. Toto sú draci. Tie moje Valkyrie, to sú rakety. Pozri sa, tak letia. Toto preleteli jak nič s tými rageami a healami. A už asi podochli si myslím. Ale Dark, ale on žijú normálne, tuto búchajú do tých, sekajú to tam. Cipkovky moje malé. Ešte dve hviezdy podľa mňa. No to asi nie, ale toto by mohli. Ten elixír by ste mohli, moje malé, čo? Elixír. Keby som mal teraz kvinutý vole, veď toto by som ešte zobral. Neviem si predstaviť, ako dlho to bolo vybité. Dobre, polka videa v hovnách. Spravil som veľa vecí, ale vybil som si polku práve videa. Bolo to vtipná časť videa. Mám to tak série tejto časti proste, ktoré sa mi vystrihnú, ale čo som vám vlastne povedal v tej časti videa, ktorá sa mi pravdepodobne na 90% vymazala? Asi, že idem na Dark, útoky, donatil som pár ľuďom, povedal som, že čo vlastne budem vylepšovať, čo nebudem vylepšovať. Tam je taký rýchlo pekný útoč, to bude taký kratší diel. Inak ešte som povedal, že pred Vianocami vyjde pár dielov a tak. Takže Barbosov, za to takto Wizard, to je inak tak dobrá taktika, ale iba keď sú v zlave tieto prišavky. Pretože ak nie sú v zlave, tak... Jak ich vypol? Ani Kinga nemám, ja som idiot. Bez Kinga je malá šanca, že čo spravím ľudia. Ale hovno malá. Rišavky sú moje malé dieťatka. To sú rakety. To sú rakety proste, to sú rakety, vidíte to? To proste raketa spraví, že tuto sa tuto úplne, si ono, že a kade chodí, tady je to zničené. Bez Kinga, bez Kviny, 3 litre darku. Ukážeme si, takto si pozrieme toto, aby toto video nemalo minútu. Pozri sa na ten dark. 3000, 4000, 5000 skoro, 1500, 2000, toto si nepozrieme. 2500, 3000, 3000, 4000 a znova 4000. Lots of dark. No dobre, čo som vám povedal, že už som tento spodok vylepším. Toho Kinga fakt neviem, či mám dávať alebo nie. Iba 2 dní. Za 2 dní. Táto za 2 dní skončí, nafarmím ďalšie. I do not give a fuck. Archerky, mortáry vylepším, potom už som toto o jednu úroveň a Tesly, to bude miliarda rokov a potom bomby. A to bude rýchlovečka. Inak donete mu tú bičku už. Dám mu tam teda ešte jednu archerku. Spravím video, kde budem farmiť neskutočne veľa darku. Vlastne nie, najprv bude testovať army, potom neskutočne veľa darku. To bude hľadom aj dlhšie video, možno tak 20 minút, iba farmenie, čisto útoky, nasekané za sebou útoky. To budú live útoky, takže to bude bombovica. Potom spravím video, ktoré bude mega špeciálne, to bude Kvina o 4 levely vyššie.
alebo o 5, alebo o 6 dokonca, o 6 možno aj, o 6 levelov vyššie na jednom videu, to bude mať kladiva a budem jej plískať po hlave a ona bude levelovať, level up. Potom spravím video, ktoré bude tiež iba také farmenie darku, ale to už neviem, či bude dlhšie, to bude možno také, tak uvidím, potom ak sa mi bude chcieť, bolo to, aká to bude dlhá doba. Potom budem Kinga vylepšovať a potom ľudia, možno ešte jedno ten dárku uvidíme. To som si kúpil, chcem to vyskúšať. Áno, pije s ním kávu na čo. Tak to je dobré. Však to je sa dobré. Je to dobré. Potom som vlastne chcel povedať, čo bude za video. Ja mám, alebo či aké divné. Boha, Petrice, ja môžeš sústrihať na jednu, čo chceš dopovedať a potom to video vypnúť, ako sústrihať. Môžeš takto spraviť. V konci februára poďme na TH desinu. To bude špeciál, to bude bombovica, kámo, to kúpim ohňo stroje a bude tu baby bucha izby. Teda nechcem slubovať, nič nesľubujem, žiadne ohňo stroje nebudú, držte vo všetci. To je všetko, čo sa to video páčilo, všetko budete na to like, sa mi ľúčim a...